Atómové ľadoborce. To je téma dnešného podcastu spoločnosti VUJE, kde sa venujeme jadrovej energii. So mnou v štúdiu sedí Andrej Žiarovský, riaditeľ pre strategický rozvoj a medzinárodné projekty spoločnosti VUJE. Dobrý deň. Dobrý deň, Monika. Andrej, tak začnime na začiatku. Ako a kedy a kde vznikli tieto ľadoborce? No, ľadoborce mohli vzniknúť až vtedy, keď ľudia si osvojili aj iný pohon lodí než plachty. A logicky najviac bola potrebná loď, ktorá dokáže plávať aj či už v ľadovej triešti alebo v súvislom ľadovom poli v Rusku. A tej myšlienky postaviť loď, ktorá bude špecializovaná na plávanie v ľadovom poli, tej myšlienky sa ujal hrdina môjho detstva, admirál Stepan Osipovič Makarov, ktorý v sebe spájal schopnosti ako výborného dôstojníka, ako bol veľmi schopný, ako veľmi progresívne mysliaci a zároveň výborného technika. Takže admirál Makarov vypracoval na základe skúšok v skúšobnom bazéne, je známa fotka, kde zostavil alebo nehal urobiť model cirka 1:40 a normálne vo výskumnom skúšobnom bazéne, a to sa dialo koncom 19. storočia, vyoptimalizoval tvar trupu, bol vypracovaný projekt. Ukázalo sa, že ten projekt je tak zložitý, že žiadna ruská lodenica ho nevie postaviť, takže napokon samotná výroba, ale tá samotná stavba ľadoborca, ktorý získal meno Jermak, bola daná britskej lodenici. V roku 1899 tento projekt bol hotový, zrealizovaný. Jermak nastúpil na skúšobné plavby a tam sa ukázalo, že ešte k tomu, čo napočítal Makarov, tak bude treba ešte ten trup zosilniť. Jednoducho tie sily prírody, tie sily ľadu sa ukázali také, že ešte po tej prvej plavbe sa Jermak musel vrátiť do lodeníc a jeho trup bol zosilnený. No a potom už začala dlhoročná služba Jermaka a ukázalo sa, že tento projekt, že Makarov mal veľmi šťastnú ruku ako pri návrhu trupu, pri návrhu konštrukcií, lebo tie ďalšie ľadoborce, ktoré nasledovali, Krasín a podobne, tak laik ich ani nerozozná, že je to niečo iné. Postupne samozrejme, ako išiel vývoj vpred, tak párny motor, párny stroj bol nahradený diesel elektrickým, ktorý sa ako to spojenie diesel generátoru s elektromotorom sa ukázal najmä pre ľadoborca ako veľmi výhodné alebo veľmi schopné. Ja by som sa ešte jedným slovom predsa len vrátil k admirálovi Makarovi, lebo som spomínal, že on bol ako aj vynikajúci dôstojník. Trošku skočíme do histórie. Naši diváci určite poznajú niečo také ako rusko-japonská vojna, ktorá sa odohrala v roku 1904-1905. No a v apríli 1904 vtedy hodnosti viceadmirál Makarov zahynul po výbuchu míny na palube svojej vlajkovej lode Petropavlovsk. Takže inak dosť ako pre Rusov mal jeho odchod tragické následky aj z hľadiska vývoja potom tejto vojny, lebo nenašiel sa v ruskom veliteľskom zbore, by som povedal, dôstojný jeho nástupca a tí, ktorí nasledovali admirál Stark a podobne, už by som povedal, nedokázali zastaviť ten japonský nápor. On to potom viedlo ku kapitulácii Port Arturu. Takže, ale admirál Makarov ako je dodnes ako súčasťou vojenských tradícií ruského námorníctva. Po potopení krížnika Moskva sa stala vlajkovou loďou Čiernomorskej flotily práve fregata, ktorá nesie meno admirála Makarova. Tak to je len ako taká malá historická odbočka. No ale hovorím, tá konštrukcia bola natoľko úspešná, s ktorou on prišiel, že skutočne, že Rusko začalo produkovať ľadoborce, nechcem povedať, že v mnohopočetných sériách, ale z hľadiska osvojenia severu Sibíry, osvojenia ústí veľkých riek do Severného ľadového oceána, bavíme sa o riekach Ob, Lena a Jenisej, tak tie ľadoborce sa stali ako nevyhnutnými. To už nehovorím ani o zamrzajúcej časti Baltského mora a prístupoch prístavu Vladivostok. Takže tie ľadoborce sa stali pre Rusko charakteristickými už v tejto dobe, ale všetky tie ľadoborce mali, by som povedal, takú jednu vadu, že či už ten párny, ale aj tie diesel elektrické, nevydržali na mori dlhšie ako mesiac. Po tom mesiaci sa jednoducho vždycky museli stiahnuť niekde do prístavu, kde doplnili
palivo, to bolo takým tým najkritickejším elementom a jednoducho tá mesačná výdrž na mori nestačila na to, aby ten ľadoborec, ktorý mal za sebou v konvoji niekoľko lodí, niekoľko obchodných alebo nákladných lodí, bol schopný prekonať celú tú tzv. Tú severnú ľadovú cestu, to je ten severný morský puť, Sevmorpuť, podľa ktorého je pomenovaný ten Lichterovoz, o ktorom sme hovorili minule, čo je od fakticky Murmanska. V strede tejto cesty je prístav Dudinka, to je v ústí Jeniseja, potom nasleduje prístav Pevek, to už je na ďalekom východe a on to končí fakticky až vo Vladivostoku, ale to už potom sú minimálne v letnom období, to nie sú zaladnené vody, ale v každom prípade jednoducho tá výdrž párnych vôbec nie a ani tých dieselektrických ľadoborcov nestačila na prekonanie tejto cesty. Poďme si ale teda povedať viac do detailu, ako tieto ľadoborce fungujú. To je loď, ktorá musí mať patričné nautické vlastnosti a to preto obnáša ostrorezanú provu, pomerne široký, hľadám správny preklad ruského slova razvalbartov, to znamená ako rozšírenie trupu. A toto ide proti vlastnostiam, ktoré zase sú potrebné k prelomovaniu ľadu. A Makarova genialita je práve v tom, že on prišiel na ten správny pomer dĺžky, šírky, sklonu trupu. Dokonca ako tí ľadoborce proti nautickým pravidlám majú vnútorný bočné steny ako keby zavalené dovnútra trošičku. A ten ľadoborec láme ľad svojou vlastnou hmotnosťou. A tam práve to je ten problém, že ako aby ten ľadoborec vyšiel sa vytlačil vlastnou silou na to ľadové pole alebo na tú ľadovú kryhu a zlomil ju následne svojou hmotnosťou. Zase hovorím, vo chvíli, keď ten ľadoborec pláva na tom otvorenom mori, tak práve tento tvar provy ako nie je celkom na to vhodný. Ale čo sa práve Makarov, jemu sa podarilo sériou experimentálnych meraní nájsť ten správny optimálny pomer. Aby ten ľadoborec bol schopný vydržať aj, povedzme, prestáť búrku na otvorenom mori, čo sa pochopiteľne stať mohlo, a obzvlášť tie severné moria sú z tohoto pohľadu veľmi náročné. A takisto, aby bol schopný prelamovať aj hrubé ľadové polia. Preto je to, nepredstavujme si to ako zamrznutý rybník. Súvislé ľadové pole, možno niekde zrásnené, sú miesta, kde aj počas tej severnej ľadovej cesty, kde sa ten ľad nakopí, a potom sú oblasti, kde aj pomerne neskorých mesiacoch roka, alebo teda už mesiacoch, ktoré idú či už do jesene alebo do jary, kde sa objavujú prázdne vodné plochy a ten ľadoborec musí tie lode previesť aj cez túto oblasť ako keby čistej vody. A tým pádom musí spĺňať aj tie podmienky, aj tie. Najväčšie riziko, ktoré pre ľadoborec hrozí, je, že on v tom ľadovom poli stratí propulziu a zamrzne. To znamená, primrzne k tomu ľadu. Takže z tohoto pohľadu sú ľadoborce napríklad vybavené bočnými nádržami, kde pri prečerpávaní vody z jednej nádrže na druhú sa ten ľadoborec ako keby rozhúpe a jednoducho to ľadové pole buď láme ako keď stíha primrzať pri tých extrémne nízkych teplotách, alebo vôbec k tomu primrznutiu nedojde. Takisto on je vybavený nádržami, balastnými nádržami aj na korme a na prove, pretože môže sa stať, alebo nie, že môže sa stať, on sa stáva, sú dva spôsoby, akým ľadoborec láme tento ľad. Jednak ide súvislou rýchlosťou pre tie obchodné lode, ktoré on ťaha za sebou, ale ktoré vedie. Je optimálna tá rýchlosť cirka 10 uzlov, to sa bavíme nejakých 17-18 km za hodinu. A preto vždycky, keď čítame údaj, že ten a ten ľadoborec je schopný prelamovať taký a taký ľad, to je práve pri tej súvislej plavbe. A táto loď je schopná nasledovať ľadoborec zhruba do tej rýchlosti 4 uzly. Je to paradoxne, čím nižšia rýchlosť, tým je to pre tú vedenú loď horšie. Preto sa znižuje účinnosť jej kormidla. Potom nastáva tzv. Tesný vlek, keď už je ten ľad taký hrubý, že rýchlosť ľadoborca klesne niekde k 4 uzlom. 4 uzly, bavíme sa 7 km za hodinu, takže to je už taký beh alebo rýchla chôdza.
tak v tej chvíli loď sa jednoducho priblíži k ľadoborcu zozadu. On má tvarovanú kormu tak ako keby s takými dvomi výstupkami. On tam prvou zajde a lanami tú loď natesno pripevnia k tomu ľadoborcu. A v podstate idú za sebou tesne v takomto súlodí. A vtedy je možné ako ísť aj nižšou rýchlosťou. A keď už ani toto nefunguje, tak jednoducho ten ľadoborec zase tú loď odpojí, nehajú za sebou a jednoducho nájazdami preráža ten ľad. A to už je potom, to už sa bavíme skutočne o ľadovom poli, ktorý má hrúbku 4, 5, 6 metrov. On cestu prerazí, musí sa vrátiť k tej lodi, obísť ju, vyslobodiť ju z toho ľadového zovretia, vziať ju na tesné vlečenie a previesť ju tým ľadovým polom. Takže ono je to veľmi, veľmi komplikované, veľmi, veľmi problematické. To, s čím ľadoborec musí najviac bojovať, okrem tej hrúbky ľadu, je, a to neuhádnete, to je trenie. Totižto pre ľadoborec je veľmi problematické, vo chvíli, keď sa natlačia ľadové kryhy na trup, tak to trenie ten ľadoborec dokáže zastaviť. A tu je hlavným protivníkom hrdza. To je ako korózia, ktorá síce nemusí byť, je to len aj obyčajná povrchová korózia, výrazne zdrsňuje povrch lodného trupu a to trenie môže byť také veľké, že ten ľadoborec to dokonca nedokáže pretlačiť. Takže na toto jednak sa používajú ako špeciálne nátery, ktoré ale to už je produktom materiálovej inžinierstva ako posledných rokov. A ďalšia vec je, že sa používa zdvojená lodná obšívka, to znamená na povrch na tej klasickej lodnej ocele, ktorá je veľmi pružná, sa navaruje pás nehrdzavejúcej ocele. A kým ešte ako to materiálové inžinierstvo nebolo na takej úrovni, že tieto dva prístupy boli uplatniteľné, tak dovtedy sa používal alebo ešte stále sa aj používa tzv. Barbotážny systém. My sme mali barbotážny systém, keď sme sa bavili o reaktoroch VVR 440-213, to ako jeden z bezpečnostných komponentov. Tu sa ten barbotážny systém používa na to, že lodný kompresor, alebo teda loď je vybavená kompresorom, ktorý do systému otvorov v boku, samozrejme, a musí tam byť tá barbotážna slučka, pretože v opačnom prípade by tá voda natiekla do trupu, preto barbotážny systém, a okolo toho trupu sa tlačí ako prúd bublín, ktorý práve vytvára vodno-vzduchovú zmes a to znižuje trenie. Takže skutočne ten ľadoborec musí fungovať vo veľmi, by som povedal, extrémnych podmienkach, len pre ilustráciu. Ten vonkajší trup, ten pás trupu, ktorý práve bojuje s tým ľadom, má hrúbku 5 až 6 cm. Bežný lodný trup má do 2 cm. Takže toto sú zhruba také zásady, alebo princípy, s ktorými musí bojovať každý ľadoborec. Je taká zaujímavosť, ja som to už spomenul aj pri Sevmorputi, že lodné skrutky ľadoborcov majú vždy párny počet lopatiek. To znamená, vo chvíli, keby došlo k zlomeniu skrutky, pretože ten ľadoborec ako prechádza tým ľadovým polom, on časť tých ľadových kríh tlačí pod seba a oni potom vyplávajú za kormou alebo pri korme, takže nezriedka dochádza k kontaktu otáčajúcej sa lodnej skrutky s kusom ľadu a dochádza aj k zlomeniu lopatky. No a v takom prípade na palube je síce sada náhradných lopatiek, vždycky minimálne, aby to bola jedna vrtula aj niečo, to znamená, keď má ľadoborec 3 skrutky, každá má 4 lopatky, tak na palube ľadoborca bývajú záložné 4, respektíve 5 až 6 týchto lopatiek a sú tam potápači, ktorí sú na to školení, aby to urobili, ale môže sa stať jednoducho, že to nejde, Viem o takých prípadoch, hovorili mi o takých prípadoch, keď som študoval lodné inžinierstvo, že jednoducho, že nebolo to možné v tých podmienkach priamo na mori urobiť, tak v takom prípade potápači jednoducho musia demontovať protiľahlú lopatku, aby tá vrtula, aby tá skrutka bola vyvážená. Ešte som zabudol na jednu veľmi dôležitú vec, že ľadoborce používajú tzv. Azipod. To je azimutálny pohon, fakticky lodná strojovňa má motor, generátor vyrába elektrinu, ale samotný elektromotor, ktorý poháňa skrutku, je v otočnej gondole pod trupom. Toto dáva lodi obrovské manévrovacie vlastnosti, ale hovorím, atomové ľadoborce, o ktorých budeme hovoriť, zrovna tento pohon nepoužívajú. Ktorý teda z ľadoborcov bol prvý, ktorý mal jadrový pohon?
No, v súvislosti s osvojením atomovej energie vznikla myšlienka a práve to pramenilo z toho nedostatočného dosahu, z tej nedostatočnej výdrže tých dieselelektrických ľadoborcov inštalovať reaktor aj do ľadoborca a tá myšlienka vznikla na prelome 40. a 50. rokov a bolo to v Sovietskom zväze a výsledok sa dostavil v rokoch 1954 až 1957, keď v bývalých admiralitných lodeniciach, za čas Sovietskeho zväzu sa to nazývalo Baltijský zavod, bol postavený ľadoborec Lenin, ktorý niesol meno vodcu bolševickej revolúcie z roku 1917. Treba povedať, že išlo o loď v celku pomerne veľkú, malo to výtlak 16 000 tón, dĺžka 134 metrov, šírka 27,6 a teraz to, čo je pre tie ľadoborce veľmi osobité, malo to pomerne veľký ponor, 10,5 metra. Takže to znamená, bolo to ľadoborec vyslovene určený na prácu alebo na pôsobenie na otvorenom mori a bol vybavený 3 reaktormi OK-150, každý po výkone 90 MW. Išlo o tlakovodné reaktory. V každom reaktore bolo asi 85 kg uránu 235 obohateného na 5%. No ale teraz konštruktéri podriadili, by som povedal, práve tej obave, o ktorej som hovoril, že aby ten ľadoborec neostal bez pohybu v ľadovom poli, tak vymysleli pomerne zložitú pohonnú sústavu, 4 turbogenerátory a 3 hnacie hriadele so skrutkami. Takže takáto komplikovaná sústava to bola. Pre pohon ľadoborca vždycky stačili 2 reaktory, ktorých hlavným konštruktérom týchto reaktorov bol Igor Afrikantov. To meno sme spomínali pri ponorkových reaktoroch, ktorý sa špecializoval hneď od začiatku na tieto námorné reaktory. Všetko bolo v pohode, akurát, samozrejme, bola to prvá generácia reaktorov, nedocenili jednu vec, že vstup studenej vetvy primárneho okruhu fakticky vchádzal priamo do dna reaktora, do spodnej časti reaktora. Ono sa to potom počas tej prevádzky vypomstilo. Na začiatku sa zdalo, že toto by mohol byť práve z hľadiska hydrauliky veľmi vhodný prístup. No, samotný Lenin dokázal plávať asi tou súvislosťou, rýchlosťou do 4 uzly, asi 2-metrovým ľadom a to, čo bol ten hlavný parameter, bol koncipovaný tak, aby vydržal fakticky bez doplňovania paliva, bez údržby 1 rok. Myslím, že rekordná plavba, ktorú dosiahol, bola dokonca 390 dní, takže ešte o 1 mesiac ako keby ten rok k tomu. Tomu zodpovedal potom aj tejto výdrži, potom zodpovedal aj na sovietské pomery nebývalo komfortné zariadenie interiéru ľadoborca. Ja som videl fotografie, on dodnes existuje, len ja som ešte nemal príležitosť ju vidieť, ale fotografie, ktoré som videl, aj čo mi hovorili tí zase vyučujúci, ktorí na nej boli, že tá loď na sovietské pomery bola zariadená skutočne komfortne. Čo trošku keď som to konfrontoval s mojimi vedomosťami o lodnej konštrukcii, čo som nevedel celkom pochopiť je, že vnútrajšok spoločenských priestorov tohto ľadoborca bol obložený drahým drevom. Drevo horí. A na lodiach sa vždycky konštruktéri snažia používať nehorlavé materiály. V tomto smere je veľmi symptomaticky napríklad posledný držiteľ alebo posledná držiteľka modrej stuhy, americká loď SS United States, kde sa dodnes traduje, že na tej lodi boli drevené iba 2 veci. Klavír a mesiarsky špalek. Že všetko ostatné bolo z nehorlavých materiálov. Tuto skutočne na ľadoborci Lenin bolo toho dreva používaného požehnanie. Dokonca ďalšou takou vymoženosťou bolo, že vychádzalo sa z toho, že môže sa stať, že nebude možné jednoducho ani privolať pomoc, napriek tomu, že loď bola vybavená heliportom, ale že nebude možné privolať pomoc a bude potrebné skutočne poskytnúť veľmi dôslednú alebo dlhotrvajúcu zdravotníckú starostlivosť. Takže keď na bežných lodiach bola len ošetrovňa, tak tu skutočne bola, dá sa povedať, plnohodnotná nemocnica s veľmi dobre vybaveným chirurgickým sálom. Takže táto loď má mnoho prvenstiev, najmä z hľadiska, čo sa týka, hovorím, komfortu ubytovania. Toto bolo skutočne na sovietské pomery neobvyklé, ale predsa len konštruktéri nedocenili jednu vec, že táto loď má poskytovať aj podporu polárnym expedíciám
A on sa ukázalo, že na tej lodi nie je dosť ubytovacích priestorov. A to ani vtedy, keď akože posádka sa jednoducho uskromnila a aj vybavili sa kajuty dodatočnými lôžkami. Aj tak veľká časť príslušníkov tých polárnych expedícií musela byť ubytovávaná alebo nocovala v lodnej telocvični. To je taká pre zaujímavosť. Ľadoborec fungoval bez nejakých veľkých problémov až fakticky do roku 1964, keď ho začala prenasledovať ako séria porúch a vo februári v roku 1965 sa stala najvážnejšia závada, to už bola vyslovené havária a tam sa práve prejavil ten konštrukčný nedostatok toho vyústenia studenej vetvy primárnej slučky priamo do dna reaktora, kde neopatrnou alebo manipuláciou prevádzkového personálu došlo k neželanému oddrenážovaniu reaktoru číslo 2. No a kým sa podarilo zjednať nápravu, tak došlo k nataveniu aktívnej zóny. Takže povedané ako našou terminológiou jaderníckou, že klasická tzv. Loka havária, loss of coolant accident, došlo k nataveniu 60% aktívnej zóny. A prejavila sa druhý problém tohoto reaktora, alebo tohoto ľadoborca. No, bola to prvá loď svojho druhu, takže nedá sa očakávať, že by konštruktori všetko na prvýkrát spravili dobre. Jednoducho zistili, že nevedia, ako tento zhavarovaný reaktor vymeniť. Jednoducho cestu na vrchom to jednoducho nešlo. A tak prišli so systémom, ktorý, ako priznám sa, pri ktorom sa zastavuje dych. Potápači vyrezali 60 metrov dna, cirka medzi dvomi vodotesnými prepážkami. Ľadoborec má dvojité dno a dokonca dvojitý trup. Logicky je to bezpečnostné opatrenie, keby náhodou došlo k prerazeniu, že ľad prerazí trup, tak aby to neohrozilo celú loď, ale len jednu sekciu. Takže z tohoto dvojitého dna potápači vyrezali asi 60 metrov. Z reaktorov 1 a 3 bolo odstránené palivo, zbytok bol zablendovaný a jednoducho ženisti tam umiestnili sériu kumulatívnych nádrží, odtiahli ľadoborec k Novej Zemi, k ostrovu Nová Zem a tam jednoducho celú tú reaktorovú sekciu normálne riadeným výbuchom odpálili a ona sadla na morské dno. A je tam dodnes. Keď sa to dozvedeli Nóri, tak protestovali a tak ďalej. Ono medzi tým tam Sovietský zväz potopil ešte jednu atomovú ponorku. To sme sa hovorili, to bol prototyp s ponorom olovo-bizmutového reaktora. Takže fakticky je tam ešte, a plus tam došlo k ponoreniu niektorých reaktorov takisto, ktoré nemajú vybraté palivo. Takže oblasť okolo Novej Zemi nie je zrovna vhodnou oblasťou ku kúpaniu. Tak to by, keď sa už oprostím od veci, že je tam ako pomerne studená voda. Takže je tam skutočne najmä na východnom pobreží Novej Zemi, je tam celkom slušný cintorín vyradených reaktorových sekcií ponoriek a okrem iného, a práve to sa uvádza ako jedna z najväčších ekologických rizik, práve táto reaktorovo dnová sekcia ľadoborca Lenin, pretože nie je vôbec jasné, ako a akým spôsobom to sovietskí alebo teda ruskí inžinieri utesnili. On za to síce monitoruje, ale nikto iný okrem ruských odborníkov tam nemá prístup. A vy ste to už spomínali, že sa tam nezmestilo veľa ľudí, tak koľko mal tento ľadoborec kapacitu? Posádka tohto ľadoborca bola 234 ľudí ako štandardný komplet. Ono sa počítalo, že je tam miesto pre výskumníkov, je tam miesto pre experimentálne týmy, lebo táto loď fungovala v takom poloexperimentálnom režime. Ale vo chvíli, keď sa tam nalodila nejaká polárna expedícia počtom ľudí 50 a viac, tak už s tým bol problém. Takže tá kapacita bola nedostatočná. Ono sa potom už pri tých druhých ľadoborcoch, o ktorých budeme hovoriť, tak pri tomto už sa pri tom počítalo. No, ale ja sa vrátim k tomu odstreleniu toho dna. On totižto ten ľadoborec Lenin fungoval ako výkladná skriňa sovietskej technológie, sovietskej spoločnosti. Navštívil ho britský premiér Macmillan počas sérii výmenných návštev v období vlády Nikity Sergejeviča Chruščova, keď došlo k otepleniu vzťahov so Sovietským zväzom, tak ľadoborec Lenin navštívil vtedy ešte viceprezident Richard Nixon. Takže nebolo možné jednoducho povedať po 10 rokoch prevádzky, keď loď štandardne ako
po štvrtstoročie, ako by to nemalo ísť. A takto bola aj koncipovaná životnosť tejto lode na 25 rokov, že po 10 rokoch sa táto loď vyradí a vyradí sa preto, lebo zhavaroval jej najdôležitejší komponent, jeden z reaktorov. Takže preto bol vymyslený tento veľmi krkolomný a riskantný spôsob, akým odstreliť, alebo akým odstrániť z lode ten vadný reaktor, teda tú celú reaktorovú sekciu a následne bola privarená nová trupová sekcia a do lodi boli inštalované 2 nové reaktory OK900. A tu sa zase musíme vrátiť trošičku tomu nášmu ponorkovému dielu. Tieto reaktory vychádzali z ponorkových reaktorov VM4. Zase ich konštruoval Igor Afrikantov. A toto už boli reaktory druhej generácie, kde sa zohľadňovali všetky tie skúsenosti, bavili sme sa o únavových trhlinách, o nekvalitných zvaroch, o tom, by som povedal, rôznych fázach kmitania pohonných sústav. Takže toto už bola takzvaná tá semimodulárna konštrukcia, kde teleso reaktora s hlavnými cirkulačnými čerpadlami a s parogenerátormi boli spojené dohromady, alebo boli parogenerátory a tlaková nádoba reaktora bola spojená tzv. Systémom rúrka v rúrke. To znamená, minimalizovala sa dĺžka kritického potrubia, ktoré sa ukázalo pri prevádzke tých reaktorov prvej generácie, že toto je právne hlavný ten problém. Ten tlak na dokončenie, na znovu uschopnenie ľadoborca Lenin bol taký veľký, že reaktory OK900 boli inštalované do tohto ľadoborca bez pozemných kúšok. Bolo to pomerne veľké riziko, ale toto riziko prešlo. Tie reaktory sa dokonca osvedčili potom natoľko, že sa stali základom pre ďalšiu sériu ľadoborcov triedy Arktika. A ľadoborec Lenin bol v roku 1989, keď uplynula jeho predpokladaná doba životnosti, tak bol odstavený. To bolo pre Sovietsky zväz a pre Rusko pomerne ťažké obdobie, prebehlo rozpad Sovietskeho zväzu. Fakticky ten Lenin v tom prvom okamihu zachránil od zošrotovania len to, že neboli prostriedky na jeho zošrotovaní, ale potom sa situácia stabilizovala. Dokonca ako bývalí velitelia a členovia posádok spísali niekoľko petícií, bola usporiadaná dokonca národná zbierka a postupne sa ako našli prostriedky na to, aby ľadoborec Lenin, samozrejme po potrebnej utilizácii, po výjimutí jadrového paliva, po potrebnej dekontaminácii priestorov, bol premenený na muzejnú loď a dodnes stojí v prístave Murmansk. Dokonca dá sa povedať, že ľadoborec Lenin sa stal jedným zo symbolov Murmanska. Vie sa aj približne, aká bola jeho cena? Priznám sa, na toto neviem dať odpoveď. Ono by sa to zrejme vyčísliť dalo, ale v dobe, keď bol tento ľadoborec postavený, tak vtedy ako tam sa na peniaze nehľadelo. Priznám sa, na túto otázku zodpovedať neviem v danom okamihu. Dobre, mal tento ľadoborec Lenin aj nejakých následovníkov, predpokladám? To je veľmi ako zaujímavá otázka, pretože samotný Lenin ako projekt ľadoborco 092 následovníkov nemal. Ale by som povedal, to spojenie ľadoborca a atomového reaktora sa ukázalo ako natoľko, by som povedal, úspešné alebo perspektívne, že bolo rozhodnuté rovno o stavbe novej triedy ľadoborcov. Na druhej strane by som povedal, tie zistenia a ich implementácia do novej konštrukcie trvala pomerne dlho. Keď si vezmeme, tak nová trieda ľadoborcov začala byť fakticky stavaná alebo pripravovaná až začiatkom 70. rokov. Takže keď si vezmeme od roku 57 a Arktika, prvá loď tejto novej triedy ľadoborcov bola daná do prevádzky v roku 1975. Takže fakticky skoro 20 rokov uplynulo medzi spustením alebo medzi daním do prevádzky prvého ľadoborca Lenin a druhého v poradí, ktorý bol, Rusi hovoria, že galavným karabľom, ako hlavnou loďou novej triedy. A priznám sa,
ledoborce triedy Arktika a zvlášť Arktika, ten samoprvý ľadoborec, to sú doslova legendy. Keď som sa zaoberal, alebo keď som bol tínedžerom a už som sa zaoberal dejinami a námorných objaviteľských výprav, polárnych výprav, dejinami námorného staviteľstva alebo lodného staviteľstva ako takého, tak tá Arktika bola skutočne pre mňa ako zosobnením ako dokonalosti. Jednak to, čo sa ruským lodiam zvyčajne darí, oni sú aj pekné, ako tieto ľadoborce. Majú peknú konštrukciu, je to taká pekná kombinácia nadstavieb s oblými hranami. Je tam taký ten správny pomer výšky, šírky, takže oni na oko sú pekné. To sa nedá povedať paradoxne o tých moderných ľadoborcoch, ktoré sú síce výkonné a tak ďalej, ale priznám sa, mne sa nepáčia. Ale to je subjektívne. V každom prípade Arktika, bavíme sa o ľadoborcoch, Rusi majú na všetko projekt, takže v tomto prípade je to projekt 10520, respektíve jeho modernizovaná trieda 10521. Ukázalo sa to skutočne veľmi zdarilá konštrukcia, takže v tej pôvodnej modifikácii boli postavené 2 ľadoborce, Arktika a Sibír, a potom zase s implementáciou nejakých skúseností z prevádzok bola postavená séria ľadoborcov Rosia, sovietský Sajuz, Jamal. No a s istým odstupom bol postavený ľadoborec, ktorý sa pôvodne mal volať Ural, mám taký pocit, ale v roku 2007 dostal také veľmi monumentálne meno 50 let pobiedy. Keď to prevedieme do slovenčiny, 50 rokov od víťazstva. Na počesť víťazstva vo Veľkej vlasteneckej vojne, to ako Rusi nazývajú takto svoju časť druhej svetovej vojny. Samotné ľadoborce tejto triedy sa postupne vyvíjali, takže projekty končiace nulkou, jednotkou, tam sú nejaké rozdiely, dokonca hovorím tých 50 let biedy, to už by mohla byť samostatná trieda, ale Rusi to stále počítajú k tejto triede, ale keď to, aby si diváci a poslucháči vedeli predstaviť, o čom hovoríme, tento ľadoborec už mal výtlak asi 18 000 tón, dĺžka bola 148 metrov, šírka 30 a ponor bol 11 metrov. Vďaka pokročilejšej automatizácii tento ľadoborec napriek tomu, že bol väčší, tak už mal posádku len 189 ľudí. Vybavený bol modernizovanou verziou reaktorov, mal OK900, verzia 900A, mal 2 tieto reaktory, každý reaktor dával cirka 171 MW výkonu. A ako som povedal, využili to, že núdzovo umiestnili 2 reaktory tohto typu už do ľadoborca Lenin, takže ako aj do tej Arktiky tieto reaktory išli ako keby bez pozemných testov. Toto kolegovia, ktorí mi prednášali lodné pohonné jednotky, tak ma na toto vždycky upozorňovali, že to je jediný prípad, kedy jadrová pohonná jednotka ako v dejinách ruského lodného alebo sovietského lodného staviteľstva, že neabsolvovala pozemné testy. Ja som si sám vtedy neuvedomil ešte, že čo to fakticky znamená a aké to bolo riziko, no ale treba povedať, že to vyšlo, pretože z týchto reaktorov OK900 to sa skutočne ukázalo ako veľmi zdarilá rada. Keď budeme neskôr hovoriť o reaktoroch KLT-40, tak je to zase vývojová rada, ktorá vychádza z nich. Tieto reaktory už mali palivo, ktoré bolo obohatené na viac než 40%. Tu už sme, ale ako hovorím, sme nad 20%, takže už sme za hranou alebo za tou hranicou nízko obohateného uránu. Takže dopácať sa tu skutočným číslam je problém a ešte k tomu ruské zdroje uvádzajú, že ono sa experimentovalo aj s iným obohatením a takisto sa experimentovalo aj s inou dobou, by som povedal, s rôznymi dobami vyhorenia paliva. Takže dokonca sa uvádza, že sa chvíľku experimentovalo s 80% obohatením, takže, ale toto sú už všetko klasifikované informácie a overiť ich je problém. Toho 40, respektíve 41% uránu 235 v jednom reaktori bolo asi 150 kg. No, ľadoborec bol uvedený do prevádzky len v roku 1975 a 17. augusta 1977 sa odohrala skutočne epochálna udalosť, pretože Arktika ako prvá hladinová loď vlastným pohonom dosiahla severný pól. No bol z toho akože veľký úspech. Samozrejme pre propagandu Sovietskeho zväzu to malo veľký význam. A
toto by som povedal zahájilo tú kariéru ako legendárnej triedy ľadoborcov. Inak okrem toho, že na tomto ľadoborci boli uplatnené skutočne mnohé revolučné z hľadiska ruského ľadného staviteľstva postupy, tak napríklad tu bola prvýkrát uplatnená modulárna stavba lodnej nadstavby. To znamená, lodná nadstavba bola postavená mimo lodný trup a bola posadená naraz na trup, ktorý už bol spustený na vodu. Ďalšou takouto prevratnou novinkou bolo, že konštrukcia ľadoborca bola uspôsobená tak, že z jedného konca lode na druhý, to znamená z provy na kormu a naspäť, ste sa mohli dostať bez toho, aby ste museli výjsť von na palubu. Zohľadňovalo sa, že skutočne, že táto loď má pracovať v severných podmienkach alebo veľmi nepriaznivých podmienkach, takže toto ešte nebolo to ešte tak, ako to majú dnešné ľadoborce, že všetko bolo sústredené do nadstavby, časť priestorov pre posádky boli aj v trupe, ale toto sa už zohľadňovalo. Tu už bol naplno zohľadnená aj možnosť ubytovania polárnych expedícií, takže tá ubytovacia kapacita ľadoborca výrazne prevyšovala tých 189 miest, ktoré boli potrebné pre jeho prevádzku. Arktika a ostatné ľadoborce, ktoré nasledovali, už boli koncipované rutine. To už, pokiaľ Lenin bola ešte taká poloexperimentálna loď, to je aj dôsledok alebo dôvod, prečo bol taký veľký odstup medzi Leninom a Arktikou, tak Arktika a jeho nasledovníci už boli koncipované vyslovene ako rutinné plavidlá. Takže tá kapacita rozšírená pre tie expedície sa využívala hodne v 90. rokoch. Zase, keď síce tých polárnych expedícií toľko nebolo, ale to, čo umožňovalo ako murmanskému parochodstvu, ktoré v tých 90. rokoch prevádzkoval tieto ľadoborce vylepšovať si ekonomiku, bola západná polárna turistika. Väčšinou turisti z Kanady, Spojených štátov amerických, Austrálie, že tieto národnosti jednoznačne prevažovali, si fakticky za patričný obnov samozrejme kúpili cestu na severný pól. Špeciálne napríklad pre túto polárnu turistiku bol upravený, a nie je tak samotná Arktika, ako bol upravený ľadoborec Jamal. Tam dokonca pre, by som povedal, zvýšenie atraktivity namalovali na prvú takú žraločiu tlamu, že keď to zistilo vedenie, tak ako veľmi protestovali, ale oni sa to dozvedeli až po uskutočnení tej plavby. Medzi tým samozrejme nadšení turisti ako publikovali zábery a oni si zistili, že je to ako z hľadiska PR, že je to perfektné. Takže pôvodný rozkaz okamžite zatrieť tlamu, tie žraločie zuby, tak bol zrušený a ten Jamal si proste takéto skrášlenie ako zachoval. Dokonca samotný Jamal, minimálne ja som videl jeden film, kde účinkoval aj práve s tými žraločími zubami. Takže toto je, dá sa povedať, taká tá najznámejšia, najslávnejšia trieda ľadoborcov. Ja som ešte nedokončil to, že po skúsenostiach z Lenina bola trošku zjednodušená pohonná jednotka, keď máme 2 reaktory, zároveň k ním boli 2 turbogenerátory, ale bol zachovaný prenos výkonu zase na 3 elektromotory a 3 skrutky. Na každom hriadeli bolo cirka 18 MW a Arktika už dokázala z chodu lámať ľad do rozmerov 3 metre. Dokonca pri tých ľadoborcov, ktoré boli postavené už neskôr a mali niektoré zlepšenia alebo modernizáciu, tak sa udáva ľad až do 3,5 metra. Ešte možno, čo sme nespomenuli, tak počítalo sa na týchto lodiach aj s nejakým vyzbrojením? Správna otázka. Áno, sovietský zväz plánoval, že tieto lode bude využívať aj ako povedzme pomocné krížniky v prípade, že by došlo k zhoršeniu geopolitickej situácie a experimentálne to bolo odskúšané konkrétne na ľadoborci Sovietský sajuz, to znamená na 4. v poradí, keď vezmem Arktika, Sibír, Rusia, tak Sovietský sajuz bol postavený 4. v poradí. Na konci, to už bolo paradoxne na samom konci 80. rokov, bola nainštalovaná kanónová väža, dokonca nejak protilietadlové delostrelectvo. Ako fakticky z neho urobili ako keby pomocný krížnik, odskúšali to, fungovalo to, potom sa to dokonca uvažovalo sa, že sa urobí podobná predinštalácia, aby táto výzbroj mohla byť umiestnená aj na ostatných ľadoborcoch, ale ekonomická situácia už toto nedovolila, on to spelo k rozpadu Sovietskeho zväzu. Takže po
testoch táto výzbroj bola sňatá, bola uskladnená a už nikdy viacej sa na ľadoborci nepoužívala. Spomínali ste, že táto konštrukcia bola veľmi dobre vymyslená, ale mala predsa len aj nejaké trhliny? Trhlinou by som to nenazval. Nazval by som to takou jednou konštrukčnou chybou, alebo nie chybou, nedostatkom, ktorý vyplýval zo samotnej konštrukcie, zo samotnej veľkosti. To bol ponor. Tieto lode mali ponor 11 metrov a problém bol v tom, že lode, ktoré tieto ľadoborce sprevádzali, alebo teda ktorým razili cestu, tak oni, tie prístavy boli dislokované v hĺbke zálivov, do ktorých ústili veľké sibírske rieky. A tam tento ponor 11 metrov bol už priveľký. Zvlášť, keď sa pozriete na satelitnú mapu, ono vidíte priamo, že tie rieky vytvárajú v tých ústiach obrovské nánosy. Takže síce experimentovalo sa s takou možnosťou, že fakticky s pomocou atomového ľadoborca do ústia riek dopraví diesel elektrický ľadoborec, ktorý by obsluhoval toto, by som povedal, tie prístupy k prístavom, najmä to hovorím, kritický bol povedzme prístup, spomínal som prístav Dudinka, tam ten je v hĺbke dokonca až 50 kilometrov pozdĺž, alebo teda proti prúdu rieky Jenisej, takže tam už tento ľadoborec vôbec nemohol vplávať, lenže ukázalo sa, že tie sibírske podmienky sú také, že aj tieto dieselektrické ľadoborce sa jednoducho v tých tvrdých sibírskych podmienkach s týmto ľadom vysporiadať nevedia. Takže bolo rozhodnuté postaviť špecializovanú triedu ľadoborcov, ktorá by mala obmedzený ponor a bola by určená práve na pôsobenie v ústiach týchto veľkých sibírskych riek. To sú ľadoborce triedy Tajmír a respektíve boli postavené koniec koncov len dva, lebo to už postihol ten koniec Sovietskeho zväzu, tak boli postavené dva Tajmír a Vajgač. Projekt bol nazvaný, podľa projektu, Rusi majú na všetko projekt, takže toto bol projekt 10580 a ľadoborce boli stavané v rokoch 1985 až 89 a je tu jedna veľká zaujímavosť. Vieme, že Fínsko je veľmocou v stavbe ľadoborcov a práve po veľmi dobrých skúsenostiach z konvenčných ľadoborcov, ktoré Fínsko stavalo vtedy pre Sovietsky zväz, tak Sovietsky zväz zadal výstavbu trupu tohoto atomového ľadoborca, trupu a nadstavby, zadal fínskym lodeniciam vo Vercile. Takže reaktory samotné boli potom nainštalované zase v Baltijskom závode v Leningrade a tu už nastupuje reaktor KLT-40, v verzii KLT-40M, o ktorom sme hovorili aj už pri Lichterovoze Sevmorpuť. Ľadoborec Tajmír aj Vajgač boli vybavené práve že jedným týmto reaktorom, ktorý dával v danom momente 171 MW tepelných a zase bol vyvedený do 2 turbogenerátorov a do 3 skrutiek. Na každú skrutku, na každý hriadel pripadalo 12 MW mechanického výkona a stačilo to na prelamovanie ľadu zhruba do hrúbky 2 metre. Hovoríme o prelamovaní ľadu z chodu. No, fínsky prístup sa prejavil v tom, že toto boli prvé ľadoborce, kde skutočne posádka aj prosto všetky ubytovacie priestory boli sústredené v nadstavbe. Trub bol skutočne vyhradený len pre mechanické zariadenia. Ono to vidno ako, a už hovorím, tieto ľadoborce už trošičku sú také disproporčné. Tá nástavba sa opticky javí ako príliš veľká k tomu trupu týchto ľadoborcov. Je to zvlášť dané tým, že tu je skutočne bola podmienka zmenšiť ponor, aby mohli plávať do hĺbky sibírskych riek. Takže pri dĺžke 152 metrov a šírke 30 metrov, tak tieto ľadoborce boli schopné dosahovať ponor 7,5 respektíve 9 metrov, lebo muselo sa počítať aj s plavbou na otvorenom mori. Takže pri týchto ľadoborcoch, to je ďalšia technická novinka, sa zaviedol takzvaný variabilný ponor. Znamená, ľadoborec bol schopný fungovať v 2 módoch. V takom tom riečnom, plitkom, alebo v tom úsťovom a pri činnosti na otvorenom mori.
Vajgač mal dokonca dno trupu vybavené takými špeciálnymi, ruská terminológia na to má výraz rejsy, lebo v 80. rokoch sa začali v konštrukcii ľadoborcov uplatňovať, alebo bol pokusy uplatniť nový prístup a paradoxne neprišli s tým ani Rusi, neprišli s tým ani Fíni, prišla s tým nemecká firma Thyssen, kde ten klasický, ten trup, ktorý vymyslel Stepan Osipovič Makarov, hovorí sa mu tiež, že lyžicový trup, kde ten ľadoborec to láme takouto hrubou svojou váhou, bol nahradený takým pramicovým trupom, kde dokonca po jeho stranách boli také manžety a jednoducho ten ľad ako keby ale po prelomení ten ľadoborec tlačil pod seba a tvar trupu ho otlačil do bokov. Tým pádom za ľadoborcom mala ostať čistá plavebná dráha. A práve trup týchto ľadoborcov ako to nejakým spôsobom zohľadňuje, hoci to nie je úplne čistý prístup, ukázalo sa totiž, že tento spôsob tohoto pramicového trupu perfektne funguje pri súvislom rovnom ľadovom poli, ale naopak je ten ľadoborce tohto druhu, ich účinnosť prudko klesala vo chvíli, keď narazili na nakopené ľadové polia. To je to crested ice, čo sme mali, keď sme sa bavili o Grónsku, tak to sa presne vzťahuje k tomuto. Takže ľadoborce tohto druhu sa uplatňujú najmä v príbrežných vodách, kde ten ľad je zhruba do hrúbky pol metra. Tam funguje tento systém perfektne. Ľadoborce Tajmír a Vajgač majú takú kombináciu tohoto trupu, ale zachováva sa ten základný Makarovov prístup, to znamená, ten ľadoborec láme ten ľad vlastnou váhou po najdení, aj nadídení naň, aj keď výskumy ukázali, alebo teda meranie ukázalo, že Vajgač, ktorý je vybavený takým už tým pretvarovaným lodným dnom, že zanecháva za sebou výrazne čistejšiu plavebnú dráhu. Tie ľadové kryhy, ktoré sa dostanú pod ten ľadoborec, môžu byť veľmi nebezpečné. Preto loď, ktorá je vedená, alebo je vedená tesne za kormou ľadoborca, alebo pláva s určitým odstupom. On totižto vo chvíli, keby tá ľadová kryha, ktorá prejde popod ľadoborec a ktorú ešte urýchli prúd vody od lodnej skrutky udrela do spodku vedenej lode, tak by ju mohla vážne poškodiť. Takže tieto ľadoborce sa ukázali, by som povedal, pre rieky príliš veľké a pre more zase, by som povedal, málo morechodné. Pomôžem si zase takým ruským výrazom. Ono aj jedna kombinácia ekonomických problémov, do ktorých sa Rusko dostalo po rozpade Sovietskeho zväzu a v súvislosti s tým, že prudko klesli prepravné toky po severnej morskej ceste, takže ostalo len pri týchto dvoch ľadoborcoch, ale aj tak nie som si istý, že aj keď bola tá možnosť, či by v tom pokračovali. Ukázalo sa, že posádky mali tieto ľadoborce pomerne rady práve kvôli, by som povedal, veľmi priestornej kabíne, veľmi dobre riešenému vnútornému ubytovaciemu priestoru, ale problémom bol skutočne, že táto loď bola vybavená jedným reaktorom, napriek tomu, že mala pomocnú dieselovú jednotku, tak by som povedal, vždy koniec koncov pri nejakých pokusoch, vo chvíli, keď nebol k dispozícii ťažký ľadoborec triedy Arktika, previesť lode cez veľké ľadové pole, tak toto bol pre tieto ľadoborce trošku problém. Bolo to ale ekonomické prevádzkovať dva takmer identické ľadoborce? No, ja už som to naznačil, že tieto ľadoborce síce, by som povedal, boli na nich uplatnené mnohé zaujímavé konštrukčné prvky, ale koniec koncov boli trošku sklamaním. Takže ako náhle začala uplýnovať životnosť tých prvých ľadoborcov Arktika a po roku 2000 cirka 5 zase začal rásť objem tovarov, ktoré prechádzali severnou morskou cestou, tak bolo prijaté rozhodnutie, že bude postavená nová trieda ľadoborcov, ktorá by mala v sebe sústrediť aj tú schopnosť plávať skutočne v tých najťažších ľadových poliach a zároveň mať možnosť znížiť ponor a plávať do ústia riek. A tak sa zrodili ľadoborce projektu 2-2-2-2-0, 4 dvojky a 1-0 a pre jednoduchšie zapamätanie Arktika 2. Prosto to meno Arktika bolo natoľko fascinujúce, že autori projektu alebo teda ruské vedenie sa ho rozhodlo použiť ešte raz.
Prvý ľadoborec, hovorím Arktika, v zátvorke 2, bol postavený v rokoch 2013 až 2022. Dneska už sú v prevádzke 4. Arktika, Sibír sú tradičné mená, tretí dostal meno Ural a štvrtý Jakutia. Ešte majú byť postavené 3, Čukotka, a teraz tie posledné 2 mená, to sa podržte, Leningrad a Stalingrad. Takže evidentný návrat k sláve Sovietskeho zväzu. Ale v každom prípade ide o ľadoborce ako veľmi výkonné, dĺžka 173 metrov, šírka 34 a ponor bol variabilný, 8,5 až 10,5 metra. Z toho potom súvisí aj ten rozdiel výtlakov 25 000 tón až 33 000 tón. Ja som nepovedal výtlak pri tých ľadoborcoch Tajmír, on bol až 21 000. Nehrobili, čo robili? Oni jednoducho malý atomový ľadoborec sa im postaviť nedal. Preto tá kompromisná cesta sa ukázala ako nie priechodná, tak sa rozhodli ruskí konštruktéri ísť cestou postaviť ľadoborec, ktorý bude mať jednoducho, ktorý bude spĺňať podmienky aj toho veľkého ľadoborca, ktorý dokáže prejsť tu dokonca Arktika 2 má schopnosť dokonca prelamovať súvislý ľad až do 4 metrov, takže to je už skutočne ako veľmi, veľmi výkonné. Má 2 reaktory Rhythm 200 integrovaného typu, to znamená parogenerátory sú už integrované do tlakovej nádoby reaktora a z boku sa pripájajú hlavné cirkulačné čerpadlá. Oproti predchádzajúcim, a dokonca aj ten Tajmír, ja som to nespomínal, mal tiež obohatenie, používal urán o 40% obohatení, tak tu už máme nižšie. Rhythm 200 dával výkon podľa modifikácie od 175 až po 198 MW tepelných, ale náplň alebo palivom bol urán 235 obohatený na 20%. Tak tu sa počítalo s tým, že eventuálne tieto ľadoborce budú zachádzať aj do prístavov tretích krajín, pretože keď si vezmeme, že s stavbou tohto ľadoborca začalo v roku 2013, to znamená, to bolo predtým, než došlo k zhoršeniu vzťahov Ruska s okolitým svetom kvôli počínajúcej agresii voči Ukrajine, tak v tomto období práve rástol obrovský podiel plavby zahraničných nákladov alebo zahraničných tovarov, ktoré sa plavili alebo chceli plaviť cez Severnú morskú cestu, tak sa počítalo s tým, že tieto ľadoborce pôjdu aj do zahraničných prístavov, čo by pri vysokom obohatení bol problém, lebo už by sa narážalo na dohodu o nešírení jadrových zbraní, kde je ten limit ako 20%. Takže Arktika 2 má tých 20%. Boli postavené už tieto ľadoborce, keďže ono to už zachytilo stavba tých ľadoborcov, to zhoršovanie postupnej situácie alebo medzinárodnej situácie, tak už boli postavené kompletne v Rusku, konkrétne v Petrohrade, zase v Baltijskom závode, respektíve už mu bol vrátený pôvodný názov admiralitné lodenice. A je zaujímavé, že síce Rusi stavali tento ľadoborec vyslovene vo svojej réžii, ale ponechali tú koncepciu toho fínskeho prístupu, to znamená všetky ubytovacie priestory v nadstavbe. Preto hovorím, že tieto ľadoborce už nie sú také pekné, ako boli tie ľadoborce Arktika, lebo tam z toho kúka taká disproporčnosť tej nadstavby a toho trupu. Takže ako som povedal, boli postavené 4 ľadoborce, ešte ďalšie 3 sú v rôznom štádiu rozpracovanosti a toto postupne, ako sú vyraďované ľadoborce triedy Arktika, v tejto chvíli už z tej pôvodnej triedy Arktika zostali iba 2. To je práve Jamal a tých 50 let pabiedy. Ja som tam nedopovedal jednu vec pri tých 50 let pabiedy. Ona bola postavená až v roku 2007. A tam vidíte obrovský odskok od tých predchádzajúcich. No a ono to bolo dané tým, táto loď bola začaná stavať v roku 1989, no ale ekonomické problémy, kríza a tak ďalej spôsobili, že ono skutočne tá jej stavba trvala až do roku 2007. Tento projekt je aj výrazne zmenený a mnohé z tých konštrukčných prvkov, ktoré sa uplatnili pri ľadoborci 50 let pabiedy, sa práve včlenili aj do tohoto nového projektu Arktika 2. Takže toto momentálne, by som povedal, je základ atómovej flotily Ruska,
ktoré medzi tým z toho murmanského parochodstva bolo vytvorené ako samostatná divízia Rosatomu, volá sa Atomflot alebo Rosatomflot a fakticky Rosatom prevádzkuje všetky tie ľadoborce, či už tie staršie triedy, pôvodnej triedy Arktika, tie 4 nové a takisto 2 ľadoborce triedy Tajmir. Aká je ale budúcnosť atomových ľadoborcov? Aj Arktika 2 má predsa len jednu chybičku krásy, ktorú v podstate autori projektu zistili, až keď sa ľadoborce ocitli ako priamo v prevádzke, že medzi tým prudko vzrástla tonáž lodí, a to aj lodí s ľadovým zosilnením, ktoré mali plávať práve severnou morskou cestou, kde tá pôvodná šírka tých 34 metrov týchto ľadoborcov Arktika 2 sa ukázala ako nedostatočná, pretože priemerná šírka, alebo štandardná šírka lodí, tankerov alebo rudovozov, takzvaných balkerov, slovenskou angličtinou povedané, to znamená lodí určených k preprave hromadných substrátov, taká je to definícia, je okolo až 50 metrov. Takže tie nové ľadoborce, ktoré sa momentálne akurát nie že projektujú, už sa začala výstavba zase prvého typu. Bavíme sa o ľadoborcoch triedy 10510 Líder a prvá jednotka sa má volať Rasia. Takže tieto ľadoborce už majú mať práve šírku 48 metrov, tak, aby vytvárali dostatočne široký koridor aj pre tie najmodernejšie alebo pre tie najnovšie, najväčšie lode. Či už sú to tankery, lode na veľmi veľký význam alebo veľmi bol rozšírený segment tankerov určený k preprave skvapalneného plynu, najmä po tom, čo boli sprístupnené náleziská na poloostrove Jamal. Takže to je momentálne to, čo by som povedal, limituje všetky tie predchádzajúce triedy ľadoborcov, pretože jednoducho vo chvíli, keď ona urobí len jeden kanál, tá loď, ktorú pláva za ním, sa jednoducho do toho kanála nevojde a práve tým trením okolo o tie steny kanál, aj keď má toho pláveného kanála, aj keď má zosilnený trub, má tú ľadovú triedu. Ľadoborce majú triedu, lodný register, ich označuje ako triedu ARC-7, to je to najsilnejšie zosilnenie, to je parameter ruského registra, tu máme ešte ako západný, tam to označuje Polar Class 1 až 7, ale tam je číslovanie opačne. Takže ten ľadoborec musí ísť, ako keby urobiť tú dvojitú cestu, tam aj späť, jednoducho, aby vytvoril dostatočne široký koridor. Toto samozrejme spomaluje. Medzi tým tá loď môže zamrznúť do ľadového pola, takže on ju musí vyprosťovať a medzi tým začne namrzať aj ten kanál, ktorý pre tú loď vytvoril. Takže z tohoto titulu táto nová trieda ľadoborcov pri dĺžke 209 metrov má mať šírku 48 metrov, no a teraz sa podržte, ponor až 13 metrov. Takže zrejme ako zase bude nutné riešiť otázku prelamovania ľadov a tvorby plavebných kanálov v ústiach riek, pretože pokiaľ to bolo pre Arktiku s jej 11 metrami problém vplávať do ústia riek, tak tieto ľadoborce triedy Líder s ponorom 13 metrov a s výtlakom po hriechu C69 700 tón, jednoducho toto asi nezvládnu. Majú už byť vybavené, tieto ľadoborce už majú byť vybavené novými reaktormi. Rytm 400, ktoré majú ako už impozantný výkon 340 MW tepelných, zase 4 turbogenerátory a tu už je vidieť skôr tendencia k usporiadeniu blokovej štruktúry, pretože zase tieto 4 turbogenerátory majú byť vyvedené na 4 pohonné jednotky, to znamená elektromotor plus lodná skrutka. Objavili sa zatiaľ tie projekty ako neboli, aspoň nie v dostatočnej miere zverejnené, aby to bolo relevantné, že tu by sa mohli prvýkrát v ruskej histórii objaviť pohonné jednotky Azipod, to znamená tie azimutálne jednotky, motorové gondoly otočné na otočných čapoch, ktoré zlepšujú výrazne manevrovaciu schopnosť ľadoborcov. Takže, ako som povedal, prvý ľadoborec sa má volať Rasia. Už sa začala jeho stavba, minulý rok, mám taký pocit, bolo prvé rezanie kovu. No, ale nezačalo sa to prvýkrát v Petrohrade, ale v lodeniciach z Viozda pri Vladivostoku. Dôvod je veľmi prozaický. Prakticky jedine tieto lodenice v Rusku sú schopné pojať takúto veľkú loď. Ako tie petrohradské by to už nezvládali. Takže sám som zvedavý,
kedy tento ľadoborec bude uvedený do prevádzky, lebo má veľmi zaujímavý dizajn, zase trošku na Rusko neobvykle. Vypísali súťaž na jeho dizajnovú formu, na jeho tvar a vyhrali to študenti jednej z vysokých škôl. Takže samozrejme, sú známe ako obrázky, vizualizácie, no ale ona tá realita je vždycky trošku iná. Aj preto aj nie sú ešte známe všetky tieto konštrukčné prvky alebo všetky konštrukčné riešenia. V každom prípade ako už teraz fakticky Arktika 2 sú jednoznačne najsilnejšie ľadoborce na svete s 2 reaktormi po 340 MW. Jednoznačne líder bude ako s prehľadom najsilnejší ľadoborec na svete. Ako sú na tom ostatné štáty? Možno napríklad taká Kanada by tiež vedela využiť atomové ľadoborce? No, západné štáty a počítajme do toho aj Kanadu, atomové ľadoborce nestávajú. Ja som síce už zachytil nejaké úvahy, že by eventuálne mohlo padnúť aj toto tabu, ale zatiaľ je to skutočne v rovine úvah. Nejaký rozpracovaný projekt atomového ľadoborca na západe v tejto chvíli nemáme. Naopak, či už Fínsko, ktoré je vyslovene vedúcim štátom, a takým lídrom stavby ľadoborcov, dokonca aj Spojené štáty teraz po 10 ročiach zanedbávania Arktídy si objednali 11 nových ľadoborcov práve vo Fínsku. Podobne inak aj Kanada rieši svoje potreby, že nové ľadoborce, a čo by mal prakticky po týchto atomových ľadoborciach najsilnejší ľadoborec kanadskej pobrežnej stráže, ktorý má také zložité názov, volá sa Arpatuk. Ten by mal mať výkon ako 38 MW, ale Fíni idú práve tou cestou, že sa snažia maximálne využívať hydrodynamiku a fyziku vo svoj prospech. To znamená, tie fínske ľadoborce sa vyznačujú práve tou prepracovanosťou toho trupu, aby s tými megawattmi výkonu, ktoré majú k dispozícii, pracovali maximálne efektívne. Aj keď hovorím, pre ten by som povedal hrubý 3-4 metrový arktický ľad, tam zrejme nič inšie ako tá jadrová sila sa nedokáže presadiť. Ale aby som to dokončil s tými západnými ľadoborcami, najlepšie vybaveným ľadoborcom na západe je francúzska loď Commandant Charcot, ktorá má by som povedal, najvyššiu ľadovú triedu, to je Polar Class 2. Tento západné číslovanie ide opačným smerom, čím nižšie číslo, tým väčšia trieda. Je veľmi symptomatické, že na západe momentálne nie je loď, ktorá by splňala kritérie triedy Polar Class 1. To znamená práve prelamovanie ľadu nad 3 metre, alebo 3 metre plus. Samotný Commandant Charcot je certifikovaný do ľadov do 2,5 metra. Fíni, paradoxne, u nich je najsilnejší ľadoborec Polaris. Je optimalizovaný pre použitie v Baltskom mori, v Botnickom zálive, kde je hodne práve toho rovného súvislého ľadu. Je tu ešte zaujímavé osud, ja som spomenul Kanadu, nespomenul som Spojené štáty americké. Tam dlhý čas bol najsilnejší ľadoborec, ktorý zároveň je ako kutrom americkej pobrežnej stráže Polar Star, ale po hriechu toto už je veterán, ktorý skutočne pamätá ešte studenú vojnu, napriek tomu, že má veľmi impozantný výkon 56 MW, ale v tejto chvíli už je v prevádzke nový ľadoborec, ktorý je takisto pláva pod vlajkou americkej pobrežnej stráže, je to ľadoborec Healy. Takže, ale skutočne zase tie geopolitické zmeny, ktoré vyplývajú aj z udalostí, ktorých sme svedkami, či už na Ukrajine, alebo momentálne v Perskom zálive, sa premietajú aj do súperenia v oblasti Arktídy, a ako som hovoril, Spojené štáty americké aj po niekoľkých cvičeniach spoločne s fínskou norskou armádou. Myslím, že aj Švédi boli do toho zapojení, kde zistili, že nie sú celkom pripravení pre osvojovanie si severných teritórií, tak Američania pristúpili skutočne k masívnej objednávke ľadoborcov práve z Fínska. A nedávno som zachytil tlačovú konferenciu fínskeho prezidenta Stuba, ktorý to nezabúda pravidelne pripomínať. Andrej, ja vám ďakujem veľmi pekne. Milí diváci, milí poslucháči, ak máte akékoľvek otázky k tejto téme, ale k iným témam, čo sa týka jadrovej energie, neváhajte a pýtajte sa napríklad na YouTube spoločnosti VUE, kde naše podcasty pravidelne zverejňujeme, ako aj na Spotify v téme jadrová energia. Hosťom bol tradične Andrej Žiarovský, riaditeľ pre strategický rozvoj a medzinárodné projekty spoločnosti VUE. Ďakujem pekne, Monika. Pekný deň želám.